Čaute, ja som Minecraft TV a vás vítam z môjho ďalšieho videa. A dneska je to zo serveru Queplay. Áno, to je to ukázané Queplay, dobre. A dneska ideme na týmy. Teda. Dneska ideme fajtiť. Jedna versus jedna, poď. Ok, dám si, toto je jedna versus jedna. Dám si Skywars 1 versus 1, alebo počkaj, Bridge, to nevyzerá vôbec zle. Lebo Build World HC, alebo Archer. Čiže toto je strieľanie, ja skúsim asi strieľanie. Aj keď neviem, či som v tom zrovna najlepší. Poď sem. Ender Pearl a tam. Poď sem. On mi to dokáže ničiť. Tak nič. Poďme ešte raz. Teda ešte párkrát, poďme. Dobre. Ender Pearl a tam. Wow. Som mŕtvy. Opevnenie. Stavať opevnenie. Joj!